Vážení občania, vážení členovia protifašistického zboru Poltári, vážení hostia, vážení prítomní. Dovoľte mi pozdraviť vás všetkých z tohto miesta a poďakovať sa, že sme sa tu dnes mohli spoločne všetci zísť, aby sme si mohli spoločne uctiť pamiatku padlých bojovníkov. Isto si pamätáte, ako dopadli januárové oslavy oslobodenia mesta. Preto ma o to viac teší, že i napriek všetkým útokom, vyhrážkám a kritike od zapredaných politikov, cudzích záujmov, ktorá sa zniesla na naše mesto, sa nás tu dnes opäť zišlo takéto množstvo. Ľudí, ktorí si ctia skutočnú históriu a životy padlých vojakov Červenej armády. Niektorí prekrúcači histórie a dokonca aj médiá ma bombardovali, že prečo oslavujeme oslobodenie práve 9. mája, čiže dnes. No ja rád odpoviem takto verejne. Už to tu padlo, ale zopakujem to z mojich úst. 8. mája v roku 1945 o 22:42 bola síce podpísaná kapitulácia Nemecka, ale bez ruskej strany. A preto oficiálna platnosť bezpodmienečnej kapitulácie vstúpila až tesne po polnoci, to znamená 9. mája. A preto oslavujeme práve tento deň a to je nespochybniteľný fakt. Len pre informáciu, dokonca posledný výstrel zaznel až 11. mája v roku 1945 v Európe a bolo to v Čechách, v obci Slivice. Napriek tomu, že aj dnes sú osoby, ktoré si myslia, že im patrí svet a chcú určovať podmienky, diktovať, čo kto môže povedať a čo nie, a čo je horšie, meniť a zatracovať dejiny a históriu. Som rád, že sú tu všetci, respektíve vy, ktorí si ctia tieto hodnoty a že ste našli odvahu, lebo to je to posledné, čo môžeme urobiť pre padlých bojovníkov Červenej armády. Treba si uvedomiť, že vojaci Červenej armády, ktorí bojovali v roku 1945, nie sú vojaci bojujúci dnes na Ukrajine. My väčšina to ale chápeme. Smutné je, že politici cudzích záujmov to prezentujú úplne inak, len preto, aby sa zapáčili Západu. A preto apelujem opäť, nespájajme súčasnosť a minulosť. Cítim hlbokú vďačnosť, úctu a záväzok tisíckam padlým, ktorých obete priniesli ukončenie najkrvavejšieho konfliktu v histórii ľudstva. Teší ma účasť miestneho spolku protifašistických bojovníkov, ktorí napriek všetkým politickým rečiam o ukončení spolupráce s ministrom prišli podporiť dnešné podujatie osobne, pretože vedia, ktoré hodnoty sú správne. Hodnota pravdy, neskresľovanej histórie a nebojacného srdca. Vedia, že za dnešný mier boli obetované životy ruských, ukrajinských, bieloruských i ďalších vojakov. Títo vojaci obetovali to najvzácnejšie, čo mali, a tým je ľudský život. Už z vášho spolku vyplýva, že ste bojovníci. A preto mi nedá z tohto miesta nepovedať, že nikdy si nezajte zobrať svoje presvedčenie, svoje hodnoty, ktorým žijete celý svoj život, lebo opakom by ste zatratili celý ten čas, ako ste pôsobili vo svojom živote. Preto mi dovoľte ešte raz z tohto miesta sa vám poďakovať, že stále máte tú odvahu a statočnosť chodiť na tieto stretnutia a za to vám patrí jedno veľké ďakujem. Priatelia, pri oslobodzovaní mesta v januári nám bolo vytknuté, že púšťaním sovietskej hymny podporujeme vojnu. Paradoxom je, že politici, ktorí posielajú zbrane, stíhačky a vojenský materiál, ktorí majú vraždiaci charakter,
nás chceli presvedčiť, že práve my máme nesprávne zmýšľanie. Ja sa ale pýtam, čo majú hrdinovia, ktorí nás oslobodili v roku 1945 spoločné so súčasným stavom na Ukrajine. Politici, ktorí namiesto rokovaní o miery dodávajú aj vojenský materiál a nevšímajú si, že medzi tým sa ďalej prelieva krv. Čo je ešte horšie, správy o konci vojny sú nedohľadne a susedným štátom a dokonca aj nám hrozí zatiahnutie do vojny kvôli predstaviteľom súčasnej rozpadnutej vlády. Pokiaľ by sme dnes nepúšťali sovietsku hymnu, len preto, že Západu to tak vyhovuje, tento deň by absolútne strátil svoju hodnotu, svoju históriu a bola by to nie len naša hanba, ale aj neúcta voči padlým bojovníkom. Preto pustenie sovietskej hymny a zavesenie sovietskej vlajky je nie len vhodné, ale je to potrebné. Asi mi dáte za pravdu, že nie sme to my, obyvatelia mesta Poltár, ktorí zaťahujeme Slovensko do vojny, ale je to politika súčasnej rozpadnutej vlády. Dodávanie zbraní a materiálu vojenského nie je riešenie, ale je to dôvod, ako podporiť vojnu. Naopak, ako spôsob vnímam rokovania o dohode pri okrúhlom stole. Opravte ma, ak sa mýlim, ale veď práve od toho by mali byť politici politikmi a Európska únia Európskou úniou, že by mali tvoriť mier dohodami a nie podporovaním vojny, prínosom zbraní, stíhačiek a spomínaného vojenského materiálu. My Poltárčania sme podporu mieru vyjadrili mierovým pochodom už vo februári a pocit mieru nás neutícha ani dnes. A preto sme sem prišli dnes brániť odkaz našich predkov. Nechceme vojnu, prenasledovanie, fašizmus a krvi prelievanie. Jej podpora je zneúctenie padlých bojovníkov v prvej a druhej svetovej vojne. Presný opak spomínaného odkazu a nášho dedičstva. Preto poďakujme ešte raz jednotkám Červenej armády, ruským, ukrajinským, bieloruským i ďalším. Lebo vďaka ním žijeme pokojne a v mieri. Žiaľ, vnímame, že hranica je čoraz krehkejšia. Preto ju chráňme a nestaňme sa iba v nástrojom v rukách mocností a politikov i hier vo svete a na Slovensku. Každá vojna je zlá. Pre obyčajných ľudí prináša smrť, utrpenie a nevinné obete na všetkých frontoch. Aj následky vždy pociťujú ešte ďalšie generácie. Nech je aj táto chvíľa pre nás všetkých mementom a preto je našou povinnosťou brániť deti, slabších, starších a chorých. A nikdy ich nepodstúpiť tomuto riziku. Chráňme naše Slovensko, naše mesto, aby obyvatelia nikdy viac nepocítili a nezažili hrôzy vojny. Každý hrob a pamätník nech nám je pripomienkou tragického osudu človeka, ktorého doma niekto s láskou čakal, no nedočkal sa. Na záver mi preto ešte raz dovoľte poďakovať vám všetkým, ktorí ste sem dnes prišli, pretože vám skutočne záleží na dejinách, na histórii a tvrdo krvou vybojovaných hodnotách padlých vojakov. Za ich obetu pre lepší život, bez násilia, prenasledovania a nepráva vládnúceho vo svete, v mene všetkých nás ďakujem a odkazujem, že ich činy neboli márne a nezabúdame na ne. Vážení prítomní, môžem vás ubezpečiť, že pokiaľ budem primátorom tohto mesta ja, vždy si budem ctiť a vážiť hodnoty, tradície a odkaz našich predkov bez ohľadu na to, kto bude vo vláde. Treba si uvedomiť, a to odkazujem aj takto verejne, lebo boli opäť vyhrážky od určitých politikov. Politici nie sú moji vedúci, nie sú moji nadriadení. Moji nadriadení sú občania a preto vám môžem
úprimne povedať, vždy budem pri vás stáť v dobrom aj zlom, presne tak, ako je tomu dnes. Ďakujem pekne.